Chlapci, ty koko, tak to áno. Ty by už petisku aj noc na Oleškou. Počkaj na to ráno, kamoš, keď bude srať. Ale pozrieš ruku jeho, že drží, keď mám nohé, sa mu trase, ty koko. Ukáž. Či koko. Ale za to raz. Počkaj, ďalší pacient. Ďalší pacient, počkajme. Moja bomba. Unikajú to. Chlapci? Ja som dal jeden kusanec, ty koko sa... Ja som preto aj nechcel, lebo ja som vedel, že to bude niečo brutálne, keď oni povie, že také, že či chceš také, že či to zješ, alebo také, ktoré nezješ. Choď tam teraz, Suti, choď tam a povedz mu, že zjedol som to. Ešte jedno. A niečo štipavé, že nemáte? A duplu. Duplu štipavé. Niečo štipavé, že nemáte? Kamoš, toto keby si nie, opasoval som sa s tým, ale... Suti, dáš to dole, môžeš povedať, že si Maďar. Jebáve, ty kokot, tie kovy by som potreboval si tak vyterieť ešte teraz. Nie, chubí, majú. Poďme tam. Dáme to na záchode, počkaj, ja ti zavolám zatra ráno. Suti, Ďarek, jak sa máš? Do roboty. Ale huba bude štípať ešte ako 20. Však ona určite snorí, jak fas. Teraz. Čo toto? Mám vidieť na častejšie takýto. Či sa natáčaš? Hneď nebudeš mať soplex, Suti, Ďarek. Toto na angínu, ak stvorené, na soplex, stvorené. Kde budem mať? Meles, jo what? Fantastické. Fantastiku, jak ty mi povedal. Hovorím, ale ty, aby som sa bohol po nej. Neštípe.